Krásne nedeľné ráno, priatelia, prajeme s parťákom Robertom. Je 5 hodín, pomaly nahadzujeme na vodnom diele Kráľova nad Váhom, zvané Kaskády. Vyšli sme si a skúšame ďalej. Tak máme nahodené, teraz už len čakať záber. Mirošový vlog má. Aha. Priatelia, mal som prvú jazdu na moje prekvapenie a nebude to ani, toto nebude podmiere. Obávam sa. Tak, priatelia, vošiel mi do húštiny. Mohol to byť môj osobák. Zlomil sa mi háčik, ktorý není žiadna Čína, ale z rybárskeho obchodu. Priatelia, tak tomu záberu, čo som mal 5.20 na fíderku, o 5. sme nahodili 5.20, bol pekný záber, pekná jazda. Cítil som, že to nebude malý kapor, ale mohol to byť kľudne aj amúr, lebo mal som na boilies montáži 3 kukurice. A vošiel mi k húštinám, ťahal som, skúšal a na potvoru zlomil sa mi háček. Takže takto mi ušiel môj osobák. Určite sa to bol osobák, lebo to nebol malý kapor. Takže čakáme na ďalší záber.